ľudia, dneska vyšlo nové video zo stylu Brainrot. Akože prvé video z tejto hry, ja vám zatiaľ ukážem môj Brainrotikov. Mám tu Pikione mašina, tu mám bombardíro krokodílov na rituály, kakto hypopotam, to som mal iba do indexu. A hore mám... Čo mám hore inak? Ja neviem, kamo. Čo mám hore? Tigrolidle frutony tu mám. Nice. A ak niekto sa dajte si ma kľudne aj za frenda. A neviem, kam sa tu budeme robiť dneska. Môžeme si tu dať... Sam to je také unuje kokos. Môžeme si dať challenge na Tigrolidle frutony. Ak tu bude 100 lajkov, tak to dám niekomu, kto tu bude mať toto. Kto tu bude mať koment a jeho meno napísané. Tak tomu dám Tigrolidle frutony. Kaž bombombíny kusíny potrebujem na repirt. Tuto už vám asi nič nemôžem ukázať. Tak asi poďme sa presunúť do časti Grow a Garden. Dobre, máme tu časť Grow a Garden. Toto je moja prvá záhrada. No je to tu troška vysvietené. A druhá záhradka, tamto má horšie. Čo je Skarmenchantovi? Nič. Sídoch? Nič. Ukáž Gearshop. Watering Canyon, Trading Ticket, Trozo, Recall Branch. A to je všetko. Čo toto? What the hell? The hell brský hýr. Je to jen ten stromok. A to čo je? To má taký skin? Čo to je? Ja neviem. Ukáž, čo je tuto? Ukáž toto? Čo to je? Nič. Čo toto? Tarnip? Nechcem. Ty si čo? A ty si čo? Tak mi tu dajte niečo. Vegetable plants. Zeleninku. Tu máme. Tuto. To je nejaká zeleninka. Asi ne. Ešte 53 sekúnd. A ešte sa potom vyjde nová séria FC25, 6 teda. A bude toto. Len tréner jedného klubu a môžete aj tam vy niečo rozhodovať, čo tam budeme robiť a také. Česte sa, keď mi príde domov FC26, tak hneď to natočíme. OK. Čo toto? Oto. Ja som to troška akože dlhšie nehral. Ja tu mám... Počkaj, ja mám v Seedoch vlastne ten Romanesko. Kde to bolo? Seeds. Nie. Tu je Romanesko. To si tam na tej druhej záhradke. No už to urob. No konečne. Toto je moja druhá záhradka. Tu si dám toto. Takto to polejeme.
Jakože mám dosť baterínky, no. Tak, nice. Tu mám nejaké takéto hovadinky. Tento watermelon má nejakú mutáciu. Ne, že? Tento watermelon má glimmering. Ani ho není vidieť na to, je taký veľký. Ty čo tu robíš? Cikáš? Si by cikal veľa. Kámo, ja som myslel, že sa dá buk. Počkaj, vylezem naň. Nice, vylezem na... Yeah! Počkaj, na Sugar Apple bude takto lepšie vidieť. Ach. Pam? Namal som to. Ešte povyberám tieto hovadinky. Toto ešte ne, to si nechám. Takto. Dobre, idem to predať. Celé. A mám tu... Nie. Ja viem, že nič nemám v ruke. Okej, takto malo. Ešte sa pozriem sem. Kúpim si. A toto video tým končí.